Po zhruba 10 minútach počítania, sťahovania dát z Groundspeaku bolo vrátených 573 kešiek, ktoré vyhovujú zadanému kritériu, to znamená, že sú 2 km od cesty. Ďalej s týmito keškami je možné narábať tak ako s hocičím iným. Môžem teraz predviesť, len treba zobrať tieto prvé na nejakú optimalizáciu trasy. Takže aby som ukázal aj túto možnosť programu, tieto kešky by boli v tomto poradí odlovované. Je tu možné vidieť potom aj výškový profil, ktorý si môžem nehať vygenerovať cez tento batón. A dané tie kešky sa mi zobrazujú. No, to okno je menšie, musím to prispôsobiť, aby sme videli obrázok toho, čo potrebujeme. Tu mám trasu a tu vidím jednotlivý priebeh, keby sme ju dodržiavali tak ako treba. Týmto spôsobom je teda možné z akékoľvek trasy získať kešky jeho okolia. Ďakujem.